Bez maskary ani nevychádzam z domu. V podstate jej nanášanie je jednoduché, ale vďaka pár trikom dosiahnete perfektné dlhé riasy na počkanie. Začnem s klieštikmi. Vďaka nim budú mať myhalnice krásne vytočený tvar. Wow! Teraz musím pracovať rýchlo, pretože inak myhalnice svoj tvar stratia. Maskaru opatrne vyberiem a obtriem o okraj, aby som myhalnice nemala zlepené. To, čo teraz vyzerá trošku trasľavo, je iba super spôsob, ako si naniesť farbu rovnomerne pozdĺž všetkých myhalníc. Tento pohyb spravím viackrát. Aj vy počas toho robíte takéto grimasy? S touto jemnou kefkou si prečešem dolné myhalnice, aby oko pôsobilo väčšie. Aj teraz pritom spravím jemný cikcak pohyb. Maličké nedokonalosti odstránim vatovou tyčinkou. Na záver si kajalovou ceruzkou zvýrazním vrchné viečko, aby som svojim myhalniciam dodala extra dĺžku. Voilà! Super dlhé myhalnice sú na svete.